Toto je showroom spoločnosti Fáze. Odporúčam, keď hľadáš sedačku, nemôžeš obísť. Prečo? To nám povie pani Monika Jančová. Dobrý deň. Ja vás srdečne vítam. Ďakujeme veľmi pekne. Stojíme pri krásavici, ktorú nám idete odprezentovať. Áno. Stojíme pri krásavici, jednej z našej najpredávanejších modelov. Je to model Livorno. Je to veľmi obľúbený model u našich zákazníkov, hlavne teda prevažne v tých tradičných domácnostiach, vzhľadom na tú veľkú variabilitu, ktorú sedacia súprava poskytuje. A na to som sa chcel opýtať, že čím a prečo je taká zaujímavá a obľúbená? Zaujímavá je hlavne tým, že je to jediný model, ktorý ponúkame v dvoch prevedeniach výplní, to znamená buď taštičková alebo molitanová. Taštičková, akože tie pružinky, hej? Dobre to rozumiem. Áno, je to vlastne o mäkkosti sedenia, ktoré vyhovuje zákazníkovi. Čiže to je taká voľba, ktorú si môže zákazník podľa vlastného výberu v podstate vybrať. Je tu široká variabilita šírky sedákov od 70 až do 90 cm. Očný lekár potrebuje hlavne vidieť. A nám to ukážete, ako to funguje? Áno, samozrejme, ukážem vám to. Hĺbku sedenia si teda vieme pomocou týchto operákov nastaviť. Súčasťou operákov sú samozrejme ešte záhlavníky, ktoré si dokážete preniesť na vedľajší element. A zároveň teda spomínaný priestor na ležanie, ktorý je veľmi jednoduchý, veľmi ľahko ovládateľný. A krásne si ho takto rozmnožíme. Nie, že by sme neboli galantní, nechali sme to robiť vás, aby sme demonštrovali, že to zvládne ktorákoľvek žena v domácnosti, že je to veľmi jednoduché. Je to veľmi Keď jednoduché, áno. si chce chlap dobre zdriemnúť, a žena samozrejme, a na sedačke. Samozrejme, vidíte, že priestor vieme ešte rozšíriť. Dokážeme ho rozšíriť pomocou elektrického ovládača a funkcie, ktorú tento element ponúka. Takže krásne si viete zväčšiť priestor pre ležanie. Viete, ktorá ma ešte zaujala? To je naša absolútna novinka. Váže? Áno. A môžete nám ju ukázať? Áno, môžem vám ju predstaviť. Je to model Allegra. Pôsobí veľmi organicky, je to modulárna sedacia súprava. Keď si všimnete, prevedenie tej sedacej súpravy je veľmi hebučké na dotyk, je to veľmi mäkké, je to materiál bukle, ktorý je teraz momentálne veľmi trendy v Európe, veľmi je vyhľadávaný. A veľkou výhodou je taktiež možnosť získania priestoru na leňošenie. No a zároveň získavame aj pri tejto možnosť získania lôžka na príležitostné spanie jednoduchým povytiahnutím tohto elementu. Opäť nám ponúka sedačka úložný priestor, taktiež na odloženie rôznych vankúšov a prikryvok a sklopením tejto časti získavame krásny priestor na spanie. Radosť byť doma. Prídeš do Fáze, takto odborne ti poradia, vyberieš si ktorúkoľvek a nebude problém. Mňa zaujíma, či ťa niektorá zaujala. Obidve sú veľmi zaujímavé. Trošku sa obávam možno tej elektrickej časti, tej prvej sedačky. Či to náhodou nie je vec, ktorá sa má tendenciu pokaziť do budúcnosti? Máme servis na to? Určite máme. Máme prednostný servis u zákazníka, máme pozáručný servis, takže tohto by som sa určite neobávala. My nevyrábame sedačky. Ale? My tvoríme pohodlie. Vyber si svoje pohodlie. Tak potom asi tú prvú možnosť predpokladám, že... Áno? Asi áno. Ďakujeme vám veľmi pekne. My ďakujeme za návštevu. Ak potrebujete dobrú sedačku, tak viete akú a viete kde. Vo Fáze.